Nezávislý som do tej miery, do akej odmietam svoju závislosť. Nezávislosť je štádium rastu, do ktorého sa dostávame potom, čo skoncujeme so závislosťou. Je typické, že sa stávame nezávislými z dvoch základných dôvodov. Prvým z týchto dôvodov je fakt, že už sme natoľko zdrtení žiaľom a žiarlivosťou, že je pre nás príliš bolestné vo vzťahu zotrvávať. Rozhodli sme sa teda stať sa nezávislými, aby sme si umožnili nezostávať v pozícii, v ktorej by sme mohli byť znovu odmietnutí. Druhý dôvod spočíva v tom, že vyhoríme, pretože sa neustále obetujeme pre iných. Rozhodli sme sa teda stať sa nezávislými, aby sme si umožnili nezostávať v pozícii, kde by s nami zase niekto manipuloval. Nezávislými sme tiež do tej miery, do akej sa dištancujeme od svojich citov. Inými slovami, stupeň našej nezávislosti sa odvíja od toho, koľko povinností necháme vo fáze závislosti nedokončených, než z nej utečieme. Mieru vlastnej nezávislosti môžeme určiť podľa toho, ako veľmi sa odťahujeme od tých, ktorí sú potrební. To, do akej miery nás odpudzujú, má spojitosť s tým, ako ďaleko odmietame vlastnú núdzu. Nezávislosť je naše rozhodnutie nebyť v kontakte s týmito pocitmi, aby sme sa nemuseli vysporiadavať so situáciami, v ktorých by nám kvôli tomu, že niečo nedostávame, mohlo okolie ublížiť. Dnes sa zamyslí nad tým, do akej miery si nezávislý. Ak si nezávislý, priťahuješ závislých ľudí z okolia, pretože tí sú pre teba odrazom tejto časti tvojej mysli. Podaj týmto ľuďom ruku, ale nie z pozície obetovania sa, ale z pozície, kedy dávaš jednak im a jednak tej závislej časti vlastného ja, ktorú práve oni predstavujú. Ak im budeš dávať, či k ním skutočne naťahovať ruku, uvedom si, že pomáhaš tiež sám sebe, pretože nadväzuješ kontakt so svojimi niekdajšími pocitmi. Keď im pomôžeš vymaniť sa zo závislosti, pomôžeš i sám sebe. Ujasníš si totiž, čoho sa ti stále dostáva.